A ľudí už teraz dolieha Ficová drahota z tých prvých dvoch konsolidačných kôl a čoskoro k nej pribudne aj Ficová chudoba, pretože len za tie posledné 2 roky vy ste ľuďom zvýšili dane, narastli ceny potravín, presný opak toho, čo ste sľubovali pred voľbami a teraz im zvyšujete odvody. SZČO od apríla 2026 ročne, to sú živnostníci, to je 80% živnostníkov s minimálnymi odvodmi, príde o 969 eur ročne aj na zdravotných odvodoch, hej, pretože tie sa zvýšia. Kdežto ministri naopak si prilepšia ročne o 2040 eur. Prečo? Lebo im síce teraz týmto konsolidačným riešením, myslím, že o 60 eur mesačne klesne plat, ale od apríla 2026, ak sa im valorizujú najmä tie nezdaniteľné príjmy, čo vy ste nám doteraz nepovedali, či ich idete zmraziť alebo nejdete, tak im sa reálne zvýši plat o 2040 eur. Takto vy konsolidujete. Toto je frontálny útok na pracujúcich ľudí. Vy ste sa rozhodli šmahom ruky bez diskusie so sociálnymi partnermi ožobračiť v podstate všetkých ľudí, okrem tých najbohatších a vlastných ľudí, hej, pretože oligarchov s kapitálovými príjmami, títo ľudia, oni nepotrebujú dennodenne pracovať a odvádzať dane a takisto zbohatlíci sídliaci v haciendách z eurofondov, kde majú vlastný luxus, vlastné bývanie, namiesto toho, aby to malo slúžiť pre verejnosť. Ja sa pýtam, pán Richter, tým kedy zdaníte majetky tých najbohatších oligarchov s kapitálovými príjmami, ktorí nepotrebujú pracovať a odvádzať, tých sa to nedotkne. Čiže tam je dôležité, ste sa ešte predtým pýtali, pán Guňák, čo by sme robili my. Zaviedli by sme dane z majetku. Prečo ste to neurobili? Prečo ste všetku záťaž v tomto 3. konsolidačnom balíku uvalili na ľudí? To je moja otázka. Čo nie je, môže byť. To je všetko otvorené.